Tak Haka Nitra samozrejme znamená pre mňa veľa. Narodil som sa tu a žijem v tomto meste. Po nejakou cestou, cez tú kariéru som sa dostal naspäť. Proste vždycky pre hráča hrať doma je niečo vzácne. Snažiť sa dosiahnuť úspech s tým mužstvom, kde sa vlastne človek narodil, tak je to niečo špeciálne. Keď som bol dieťa, tak taký podobný, jak teraz, taký. Asi som bol skôr taký introvert, jak som povedal, taký tichší a v podstate to sa nezmenilo dodnes. Ťažké bolo zo začiatku, možno keď som mal 16 rokov a možno zase je to spojené s hokejom, ale proste ten odchod preč do novej krajiny, nevedel som jazyk, mal som 16 rokov a fakt som bol mladý, čiže v tej dobe ešte nebol poriadne ani internet, ani telefóny, čiže tá komunikácia bola veľmi, veľmi málo. Volával som raz za mesiac domov, písali sme si listy vtedy ešte, čiže to bolo možno také ťažšie obdobie. A tak čo sa týka napríklad takého hokejového života, tak tie sny, ktoré sa mi splnili, tak či už hrať za reprezentáciu, alebo proste dostať sa tým hokejom niekam a hrať v NHL, vyhrať niečo, takže toto boli také hokejové sny. Ďalší sen bol taký mať rodinu, proste deti. A to sa mi tiež splnilo v živote, takže to sú také najväčšie sny, čo mi splnilo. Tento rok z pohľadu kabiny si myslím, že ešte stále sa trošku hľadáme. Ja si naozaj myslím, že to mužstvo je fakt dobré, ale bude záležať fakt na každom, jak k tomu pristúpi. A ja tam kľudne vidím tie najvyššie ciele, čiže aj vyhrať ten titul, ale fakt musí to začať už teraz čo najskôr, lebo nedá sa len tak ľahko to premeniť, že teraz začne play-off a všetci začneme hrať trošku inak, trošku zodpovednejšie, čiže to mužstvo sa musí už tak nastaviť od teraz a ísť tak až do konca sezóny a potom aj do tej vyraďovacej časti. Chlapcom, ktorú mám blízko, je tak Tomáš Hrnka, Marek Slovák, sú to Nitrančania, Samo Buček, alebo takí chlapci, ktorí už tu hrajú dlhšie, ale je tam istý vekový rozdiel medzi mnou a zvyškom toho mužstva, čiže každý máme nejaké rozdielne životy, sme nejaké rozdielne etape, čiže u mňa to je skôr byť tu v kabíne s nimi a potom mimo kabínu väčšinou už tam nastupuje tá rodina, deti a jedno s druhým, čiže ale v podstate so všetkými mám nejaký dobrý vzťah. Tak samozrejme, vždy sa snažím pripomenúť také tie základné veci, ktoré by mal každý vedieť a niekedy to je dobre možno počuť a vždycky nejak na začiatku zápasu si povedať tie základy, na ktorých chceme stavať a potom samozrejme v priebehu nejak toho zápasu a keď človek vidí, čo ide, čo nejde, čo treba zlepšiť, tak vždycky sa to snažím nejak vypichnúť, nejak nabudiť, aby to teda sa zmenilo počas toho zápasu. Najväčším talentom asi Samo Buček by som povedal. Fakt, to je prototyp hráča, ktorý má všetko, je veľký, silný, rýchly, má ruky, vie vystreliť, takže pre mňa fakt je teda aj čistokrvný zakončovateľ, čiže fakt akože on má všetko, čo by mal mať taký moderný hráč. Najväčší showman asi Robbie Jackson by som povedal. Keď som prišiel, zapadol výborne, už vie aj nejaké slovenské frázy a proste stále sa aj usmieva, čiže asi on. Tak najradšej momentálne samozrejme, keďže mám dve malé deti, tak veľa voľného času trávim s nimi pri ich nejakých koníčkoch alebo iných veciach, proste sa im venujem, keď sa dá, lebo ten čas je vzácny a tie deti sú malé len raz, takže to si nejak uvedomujem a snažím sa to využiť čo najviac a veľa športov, či už je to tenis,
a nejaké vodné športy, surfovanie, windsurfovanie, v zime zase lyžovanie, deti učím lyžovať, snowboardovanie, takže veľa tých koníčkov sa týka športu a snažím sa aj svoje deti viesť k tomu, aby sa aspoň nejaké tie športy naučili a myslím, že im to niečo dá aj do budúcnosti. Tak môj najväčší fanúšik alebo fanúšikovia sú asi rodičia, manželka a teraz trochu aj deti. Aj keď majú oni aj iných favoritov, takých, čo dávajú viacej gólov. Asi aj svoje sestry by som spomenul, aj oni síce nechodia možno priamo na štadión, ale celú tú nejakú kariéru moju alebo nejaké zápasy sledujú, keď sa to dá v televízii a dosť to prežívajú, takže oni sú tak v zákulisí, ale sú tiež moji fanúšikmi.